Jo, taký dom. A dom budú priateľský, nie ako tí minulí susedí. Aj. Jaj. Haló, je tam niekto? Som tu vonku pred železnými dverami. Kto ste? Ja som Jack a takdy som sa stratil, nepamätám si nič, iba som sa zobudil v lietadle padnutom. No tak, to poďte ďalej. Ste zranení? Chladol vonku. Áno, je mínus. Ste zranení? Ani veľmi nie. A to kto je? To sme našli jednu preživšiu. Ale vyrezali jej jazyk. Jau. Aha. Fú, máš sú tu pekné. Ďakujem. Zatiaľ sme nenašli veľa jedla. Ja viem, tie monštra, čo tu teraz pobehúvajú. A kde by som si, ja som tam videl takú vilu opustenú, že to tu takto zomrel, že tam je také prázdno. Áno, tam býval jeden. Ale napadli ho, nechcel tu byť s nami, že sme zradcovia, ale to vôbec nie je pravda. Tak sa presťahoval sám a tam zabili. Aha, dobre, tak ja tam zatiaľ poviem, pozriem sa, že som zostal a potom k tebe prídem. Aha, dobre. Čau. A čo je zase toto? Asi taký buddhistický chrám, či čo? Ty kokos. Taký les, mal to tu pekné. Kde je vchod? Tu vyzerá ako vchod. Jau. Nič. Troška noha. A rovno aj zvorené dvere. Dobre. Fú, aké pekné 3D obrazy. Fú, také vzácne veci. Nič. Aj tu tak, čo? Také železo. To sa vždycky bude hodiť. Ešte by sa sám zabil. Tomu neverím. Že by ho tak zabil zradca. Čo by tu mohlo mať také? Drevo. Nič. Jedlo. Áno. Výtečné. Sklo. Kameň. Taká hlína. Krásne často, očividne. Pece. Nič také. Čo je? Moje oči, bože, to bolí. No tak tam asi nie. Dobre. Takže pôjdem za ním a uvidíme, že čo, ako sa to vyvinie tu tak. No, pustíš ma? Poď jednu. Nebolo tam nič také zaujímavé, ale nemal tam ani posteľ a nemal tam skoro žiadne také vzácne rudy, okrem železa. A železa tam bolo dosť. No, neprezerali sme to tam. Aj tak mu to takto musel ukradnúť, no. Asi áno. Aj tá chrípka. Tak, akú mám dneska ja prácu? Ja ako nemám inak voľno, ale... Von nechoďte. Je zima a nemáme veľa oblečenia teplého. Našli sme pár peňazí. Dobre. Možno tu bude nejaký oný, čo predáva. Dávam 10. Díky. Bude sa hodiť, vieš, keď také zbranie. Ale pochybujem, že by tu boli strelecké zbranie, keďže armáda všetko asi pobrala, no. Nechcete vodu? Hej, dám si. Som dehydratovaný troška. Viete, koľko som tam asi bol? Zhruba, keď som sa pozrel na ten denník, čo som tam mal pri tej havárii, tak som tam bol zhruba ležal, čo mu pohybujem, že by som tam ležal celý týždeň. Čak to by som zamrzol. Tak poďte hore, ja vám dám nejakú bundu, aspoň. Ale nie, ja vám to teraz len vravím, že
tam bolo, že letenka, som išiel na Havaj a neviem, že takých som si zobral zo sebou peniaze, ale vôbec som potom nič som zo sebou nemal. Že Neviem. som tam mal, že vraj som bol milionár, ale to pochybujem. Ja, milionár. Nie, asi ste mali otraz mozgu. Dávam tú bundu teda. Dajte mi takú bundu, lebo... Tu máte. Je trošku vyteplená. Díky. A ten chrám vonku, to čo je tento svetlo do vzduchu? To je núdzové volanie. Možno nás tu niekto uvidí. Tak to som len tak neprehliadol, takže hádam to takto uvidí, no. Dúfajme. A tu máte také knihy. Áno, tam nechoďte, tam je iba knižnica. OK. Pekný dom. No dobre, tak No ďakujem. ja sa zatiaľ idem vyspať, lebo potom si tam spravím takú posteľ, takže zatiaľ budem spať na zemi asi. Dobre, No, tak čau. dovidenia. Títo ľudia sa mi veľmi nepáčia. Nie sú veľmi sympatickí. O, tá munda, zase mi šikne určite. Vlastne sú sympatickí, radšej by vydávali veci, keby ma chceli zabiť. Oj, vidno, že sa chcel zabiť. Keby som si lahol, tá je to fúka, takže asi do podkrovia. Tam by som nechcel ísť. Ani nechcem. Ani tam ja pôjdem radšej. Fú, tu vyzerá celkom fajne. Pane, Kto je? haló, Kto tam je? to som ja. Zhora. Staré dvere. No, tak čo si Čo chcel? ste tu také našli ešte? Fú, nič okrem tohto. Toto často by sa neotváral, mňa z toho strašne moje oči. Áno? Jau! Moje oči. To sú také jablka, ale pochybujem, že by to on otvoril. Možno by ste sa mohli pozrieť k nám hore, našli sme ešte, teda my sme vybudovali ešte takú podzemnú skrýšu, keby náhodou nejaká lavína padla. Tak ak máte taký krompač, by som troška ťažil, lebo... Aha, našli sme iba kameny. Nevadí. Vlastne, teraz to je prepich, kamenný krompáč. Poďte. Zavriem dvere. Nevrám nejak so starým, však mám ani nie 15 rokov a... Jack 15 ročný, ale... Kto by tomu veril? Milionár, no. Nechoďte radšej teraz ťažiť, poďte tajeto. Ukážem vám tú skrýšu. Železo samé. No. To nám... Tí budhisti. Kto toto vymyslel? Ale najprv tam nebolo ten, ako keby to svetlo. Či vy ste ho tam potom dali, lebo to mi vyzerá ako chrám, lebo Aha. podobný som videl tam. No. Teraz to musím otvoriť. A došla, keď ja som si zabudol kľúče. No tak to sme vkeli. Počkaj, ja sa tam skúsim vyšplhať. Aha. Tam by sa možno dalo Ešte vyšplhať. raz. Od toho vyšplhať. OK, tam sa musím vyšplhať, no. Vyskúšajte. Tu sú také medzierky. Sakra, švíka. Fú. Dobre. Spredu je to ľahšie. Dobre. Áno, dobre, ďakujem. Na budúce si mi nezavodíte kľúče, prosím vás, lebo už sa mi nechcel jesť fakt. Tuto dole, pod týmto rebríkom, je tá skrýša. Je tam dosť teplo. Tomu verím. Myslím, že tam budú aj nejaké veci jedla. Ešte. To dúfam. Ale tie truhly sú zamknuté. Tým klompačom to otvorím ako nič. A tam nebude veľmi škaredý pohľad na tie truhly. Neviem. Tu sa dávajte pozor, aby ste sa nezranili.
A ako chodíte hore? To vyskočíme s rebríkom. Už som tu. No. Dobre. Nejde otvoriť ani jedna. Taká miestnosť. Taká ruda, tam radšej pôjdem asi radioaktívna. Našiel som niečo. Modika. Skúsim to otvoriť. Je to. Malo by sa to dať otvoriť. Taký vzácny krompáč. Pozrite sa sám. Takýto som v živote nevidel. Tie diamanty už by mali byť všetky vyťažené na svete. Vlastne áno. Ešte lopata tu je, ale toto už neotvorí. Tak si ho nechajte. Ďakujem. Pochybujem, že by diamanty ešte nahali. Táto je troška povolená, ale... No, a nič. Tak. Zoberieme aj tú misku. Možno sa hodí. Títo vyzerajú celkom fajne, no. Tamto odjiem tým krompáčom. A je to. Majú tu podobné kľúče, ako ja otváram s kľúčami moje dvere. Podobné veľmi. Tak. Museli tu asi veľa ťažiť. Asi hej, ty pred nami. Nejde otvoriť. Kameň. A ten so sebou teraz, jak sem vláčiť. To nie. A to je tá západka. Tu je aspoň trošku teplo. Ľahko. Tu je aspoň trošku teplo. Našiel som jedlo. Tu je láva. Láva? Áno. A tam je voda. To asi recyklujú vodu, alebo neviem. Neviem čo. OK, idem ťažiť. No. Aha, no tak tu asi bude nebezpečenstvo. Ale každé nebezpečenstvo bude tam aj pár rúd, takže... Dajte si pozor. Toto je vykopem. Jo. Uhlie. To sa hodí. Skúsi s tým vzácnejším. To ide o mnoho lepšie. Poď sem, rýchlo. Toto je najvzácnejšie, čo som kedy našiel. Zlato. Zlato! Áno, to sa hodí. Skúsi to vykopať. Je tam ešte jedno. Jo, budeme z nás milionári. Aj keď teraz na to je na nič, keďže je tá apokalypsa, či jak sa to volá. No. Tam je nejaký modrý kov. Ja aj to viem, čo je. Lapis, neviem, niečo. Nie, ja som sa o tom učil v škole bola kedy, ale tá škola, áno, bombardovali mesto a vieš, ako to dopadlo. Nejaká tmavá chodba. Tam dole by som nechcel, tam je veľmi veľa lávy. Voda. Nie, radšej to nejdem. Môže byť radioaktívna. Jo, železo a zlato. Železo nekopte. Už ho kopem. Wow, neuveriteľné. Tak. Toľko zlata. No neviem, že sa dotiahnem. Troška. Ešte, áno. Ďalšie 2 zlata. Keď nájdu nás, tak budú vedieť asi prečo. No. Áno. Ďalšie železo. Vykopem ho. Bude sa určite hodiť, no. Áno, to sa hodí. Tu je ďalšia nejaká chodba. Idem po chodbách. No tak to je... Ešte si nám dali tie vysielačky, čo tá žena, keď sme spali. Ani o tom nevieme. Ja, že ste za mňou. Aká žena? Nevieš, takže si povedal, že jej vyrezali jazyk. No, ona nemá vysielačky. Ale akože potom jednu pri sebe mám, aj ty máš, však cez to sa rozprávame celú dobu. Aha, tak asi zobrala Ale struny. Ale ti dala do ucha, to je implantované. A neviem, ona bola buď doktorka, alebo ja neviem čo, pretože vysielačky... Hej, asi áno. Počuješ ma? Strácam signál. Haló, kde ste? Haló, strácam sakra, stratil som ho. Super. Ešte tu dačo naťažím a idem preč.
Musím ho nájsť. Ale kde by mohol byť? Hádam sa nestratil v jaskyni. Hádam sa tam nestratím aj ja. Jo. Toto je tady, kde sme... Áno. Ale... Veď... Nie možno, aby sa stratil v vlastnej jaskyni. Pomoc! Kde si? Pomoc! Asa.